A ide to. Hello, takže vítam ťa od dnešného videa a dneska bude Ask Mexican, a.k.a. Mexico, a.k.a. Mexický knírek. Dnešné video bude skrátka o tom, že som vybral najlepšie otázky, ktoré ste sa ma mohli spýtať na mojom Instagrame a budem vám na ne odpovedať, takže poďme na to. Pum. Ešte predtým, než začneme, chcel by som dať do pozornosti tieto nové čiapočky Fight Life by Muay Thai Space, ktoré sú dostupné v tejto variante a v tejto. Takže takáto Army zelená alebo takáto gangsterská čierna, takže máš na výber, aby ti uška nezamrzli. Poďme na tie otázky, nech sa nezdržiavame. OK, takže prvá nevšedná otázka. Ako si sa dostal k Muay Thai? Táto otázka je určite na samostatné video, ale skúsim to tak zhrnúť rýchlejšie. Rád na ňu zodpoviem, lebo som ešte nikde na to neodpovedal. V podstate, keď som bol diecko malé, tak som nemal nejaký vzťah k tomu športu, nakoľko na základnej škole mi nešli žiadne športy. Veľa som ich ani tam nevyskúšal, lebo naše školstvo je také, aké je. Takže hrali sme tam futbal, florbal a raz do roka basketbal, takže moc som toho neposkúšal. A nikto ma nechcel v týme a tak ďalej a tak ďalej. Ako roky šli, tak som si nenašiel v podstate žiadny šport ani lásku k tomu športu. Nakoľko som nemal žiadny vzťah ku žiadnemu športu, tak aj moje kila naberali troška na obrátkach. A keď som mal 12 rokov, tak som mal v podstate 84 kil. Tie kila sú len čísla, tak ako vek. No a keď som sa vrátil z jednej dovolenky, tak som pozeral fotky z tej dovolenky. Pozerám, boha, to mám taký pupek, že to musím niečo začať robiť. No a medzi tým vlastne, že som zabudol povedať, strašne sa mi páčili filmy s bojovou tematikou. Hlavne Rocky, čo je boxerský film. Kickboxera som mal rád. Som mame spomenul, že by som chcel začať chodiť na nejaký bojový šport, ale ešte som nevedel, že na čo. Chcel som box alebo niečo také. No a mama o niekoľko dní alebo možno týždňov na to mi priniesla časopis a vraví mi, že však Niko, že ty si mi spomínal, že si chcel akože chodiť na nejaký bojový šport a tu je nejaký rozhovor s nejakým majstrom sveta v tajskom boxe. Neviem, čo je si ten tajský box, ale tu si to prečítaj. Samozrejme som to prečítal, lebo ma to zaujímalo a tam bol vlastne rozhovor s Vladom Moravčíkom a vysvetľoval tam, čo je vlastne tajský box. Tak som si to dal do Google a pozerám, že ty kokos, že údery, kolena, kopy, lakte, že aj takéto duchovno tam bolo, takéto zaujímavé. Vajkru tanec mi prišiel strašne zaujímavé, takže celé ma to tak ohúrilo a našiel som si teda klub v Košiciach, do ktorého som začal chodiť. Ísť moje taj klub, týmto pozdravujem všetkých, ktorí tam trénovali so mnou a začínali teda. Začal som s tajským boxom, no a hneď vlastne na prvom tréningu som zistil, že toto je ono, lebo hneď mi to proste šlo samo od seba. Samozrejme, nebol som nejaký senčaj alebo buáka už na prvom tréningu, ale proste išlo mi to, keď niekto podal proste predná zadná, ukázal mi to, ja som to vedel hneď zopakovať, bez toho, aby som bol niekomu násmiech, alebo aby som sa ja cítil taký, tak neprirodzene. Úplne som s tým splynul, začal som chodiť dvakrát do týždňa na tréning, potom trikrát, potom každý deň prišiel prvý zápas, no a tak som sa dostal vlastne k Muay Thai a už to robím v podstate 10 rokov, takže ďakujem vesmíru za to, že mi priniesol tento šport do života. OK, to bola asi najdlhšia otázka, čo bude dnes. Dobre, druhá otázka. Máš nejakú špeciálnu formu stravovania? Či sa v niečom obmedzuje, napríklad v mese a teď? No neviem, či sa to dá nazvať špeciálnou formou stravovania, nakoľko pre mňa to už je bežné, ale dajme tomu, že áno, som vegetarián už 5 rokov, takže nie je meso. Čože? Takže nie je meso. A z toho som bol jeden rok vegan, to znamená, že som jedol iba rastlinné produkty. No a teraz moja strava hlavne spočíva v tom, že mám asi tak 90% stravy vegánskej, no a sem tam si dám niečo živočíšne, nejaký syr alebo vajcia. Moja strava, či som v príprave alebo nie som v príprave, sa troška odlišuje, nakoľko si hlavne sťahujem kalórie, čiže keď som v príprave, tak je menej kalorické jedla a keď nie som v príprave, tak si dopravím aj nejakú špinavosť, ako sa hovorí, takže. Tretia otázka. Čo je tvoje najobľúbenejšie jedlo a čo naopak by si nejedol alebo nemáš rád? Tak čo je moje najobľúbenejšie jedlo, tak je toho viac, ja toho mám strašne veľa rád, ja milujem jedlo v všeobecnosti. V minulosti som aj rád varil, no ale
teraz už na to je menej času, takže takéto dobroty si nevyváram, radšej si nechám navariť. Idem domov, chcem jesť, no a idem spať. Buď od frajerky, alebo od mamky, alebo sa niekde ideme napapať. Rád podporím aj nejaký biznis. Nech lidi videla, tu už nechci vidieť hlad ani žízeň. Niekoho, kto má dobrú kuchyňu. Čo ja viem, tak z hlavy ma napadne určite indická kuchyňa. To akože fakt, to si idem dosť. Vietnamská kuchyňa, čiže vietnamské cestoviny. To mám dokonca aj tetovanie, to je také vtipné. Ale určite, čo je úplne, že moja topka, tak je slovenské jedlo a to sú pyrohy na sladko. To mám, to je úplne, že najviac, to je fakt, že topka, čo sa dá jesť pre mňa. No a čo by som nejedol, tak asi všetko by som zjedol okrem mesa. Keď počítam tie vegetariánske jedlo, tak asi všetko by som ochutnal. Nie som taký, že niečo by som nejedol, takže tak. Aký gír odporúčaš? Prečo a skúsenosti? No, čo sa týka nejakých tých hraničov a rukavíc, tak za mňa stále dlhé roky kráľujú tajské značky v pomere cena, kvalita, určite najlepšia voľba. Z toho by som vypichol asi tak Twins alebo Vertex. A teraz som vyskúšal po dlhej dobe Rival rukavice, čo je podstate anglická značka a som s nimi veľmi spokojný, takže aj to odporúčam určite. Je pravda, čo o tebe koluje v Košiciach? Neviem, čo tým daný človek myslel, čo o mne koluje v Košiciach, neviem vôbec, ale ľudia toho zvyknú nahovoriť, takže či to je pravda alebo nie, to neviem, ale každopádne zaujímavá otázka. Čo o tebe koluje v Košiciach? Aký používaš šampón na vlasy? To je tiež otázka, ty kokos. Tak používam šampón Alpecin na vlasy, kto vie, ten vie, na vypadávanie vlasov, alebo teda proti rednutiu. Mám takú dedičnú troška záležitosť, čo sa týka rednutia mojich vlasov. To už je také dedične. Keď som bol mladší, tak som mal husté vlasy ako nejaký typek z Indie. V poslednej dobe mi začali akože rednúť vlasy, čo v podstate si nejako nepripúšťam k srdcu, lebo viem, že čoskoro prídu veľké výplatky z zápasov, alebo nejaké sponzorské financie, ktorým som uvítaný samozrejme. Viete, kde máte písať, ak by náhodou. No a dúfam v to, že budem skôr za vodou, ako mi tie vlasy vypadajú celkom. Zoberiem sa do Turecka a dám si ich nastreliť troška. Takže možno nejaký transparentný účet si vytvorím na moje vlasy, alebo neviem. Ale nie, nejako si to nepripúšťam k srdcu a nevadí mi to nejako. Keď som bol mladší, tak som sa aj strihal úplne, že dohola, alebo som mal takéto krátke vlasy, takže som s tým zmierený a je to tak, ako to je. Všetko je tak, ako má byť, hlavne. Dobre, ďalšia otázka. THC alebo CBD? Tak nakoľko sme na Slovensku... Vy ste niekedy vyskúšali drogy? Nie. Tak CBD, samozrejme, ktoré je tu legálne, ale však keď je zlá nálada, treba ju spáliť, ako sa vraví. Ale dúfam, že sa na Slovensku dostaneme do toho bodu, že sa nebudeš musieť báť výjsť vonku s jointom a nezabásnuť na 12 rokov, ako to tu býva zvykom, zavražduje 5. A keď príde opitý robotník domov a zbije manželku a deti, rozbije nábytok, to je v pohode, to nikto nerieši. Ale tak, čo už no. Snáď to bude lepšie, verím to. Skúsiš niekedy MMA, aspoň jeden zápas, alebo zostaneš naďalej pri Muay Thai? No k tomu by som odpovedal asi tak, že veľa fighterov prechádza teraz do toho MMA a ja som nikdy nemal rád nejaké také vychodené chodničky, kto ma pozná, takže zatiaľ neplánujem MMA zápas, mám k tomu svoje dôvody. Jeden z tých hlavných dôvodov je to, že proste milujem Muay Thai a tú krásu toho, čo mi v tom MMA chýba, hej. Necítim sa, že by som bol ešte topka v tom Muay Thai, takže keď budem možno úplná, že topka v Muay Thai a budem neporaziteľný alebo neviem, tak možno prídem do MMA. Alebo samozrejme, keby prišla nejaká zaujímavá ponuka na nejaké hybridné pravidlá, ako napríklad bol Octagon Underground alebo tak by som to pohode zobral, prečo nie, ale to zatiaľ nevidím význam v tom prechádzať do MMA, hlavne keď veľa fighterov prechádza do toho MMA a ten trh toho Muay Thai sa pre mňa zväčšuje, takže naďalej ostávam určite pri Muay Thai. A hlavne mal som možnosť trénovať nejaké tréningy, či už BJJ alebo wrestling a zatiaľ som v tom nenašiel ani zďaleka takú lásku, ako pociťujem pri Muay Thai, takže asi zatiaľ nie. No. Ale ako vravím,
Všetko je to o ponuke. To je tvoj vzor. Z fighterov určite môj vzor je Vlado Moravčík, Drakula, zo Slovenska ešte Rudolf Ďurica, Igor Daniš, takisto. A zo zahraničia je ich veľa, ale čo by som tak vypichol, tak z boxerov Manny Pacquiao, Pac-Man, takže určite on. Mimo fighterskej scény má asi taký najväčší vzor, čo teraz je pre mňa, tak je Buddha. Posledná otázka, pouličné bitky? Po prípade, či si niečo také zažil. Tak samozrejme v minulosti, ak trebalo niekomu vylepiť, tak som vylepil. Samozrejme v rámci sebaobrany, alebo obrany blízkych. Ale čím som starší a ja nejako zriem ako človek, ako športovec, tak sa týmto veciam vyhýbam a už dlho sa mi také nič nestalo, musím poklopať. A fakt sa snažím všetko riešiť s chladnou hlavou, ako sa vraví. Teraz to je ľahšie, lebo poznám ma viac ľudí, akože nechcem vraviť, že som nejaká superstar, ale veľa ľudí akože videlo ma na internete, vedia čo robím, vedia aký som človek, že nie som nejaký čurák, ktorý si niečo ide dokazovať, ale naopak práve že pokecam s každým, hocičom a tak. No ale v minulosti to bolo horšie, lebo už aj keď som trénoval a tak som došiel proste niekde do baru s frajerkou alebo s kamošmi a hneď som bol proste na očiach 70-kilový chlapec, nie, no a do barov a do týchto miest chodili proste takí ľudia. Nechcem vraviť, že náckovia, ale proste chlapci, čo si vyholia hlavu, troška pocvičia biceps, dajú si XS-kové tričko, aby to bolo vidno, dajú si bomberu, aby boli troška ešte väčší, no a takýto začnú zapárať, no a potom máme hneď problém na streche, ako sa vraví. Takže asi tak, no. Ale teraz sa snažím riadiť pravidlom, že najlepšia bitka je tá, ktorá ani nezačne. Takže asi tak k tomu poviem. A dneska by som sa ku mnoho veciam stával úplne inak, ako keď som bol mladý. Ale však od toho tu tie veci boli, aby nás formovali do tej dnešnej podoby, takže asi tak. Dobre, toto bolo z dnešných otázok asi všetko. Čiže daj subscribe, daj like, ak sa ti video páčilo. Ak máš nejaké otázky, kľudne mi ich napíš do komentáru a možno ich v ďalšom videu zodpoviem. A maj sa pekne. Čiu.